Ahojte deťurence, vítam vás pri svojej novej sérii videí, ktorá sa bude venovať viazaniu uzlov. V nasledujúcom videu sa naučíme viazať lodný uzol viazaný a lodný uzol nahadzovaný. Lodný uzol sa dá viazať dvoma spôsobmi. Nahadzovaná verzia, ktorá sa z vrchu nahadzuje napríklad na uzol, a pokiaľ nie je možné tento uzol nahodiť zhora, tzv. Viazaná verzia. Najprv si ukážeme viazanie lodného uzla v nahadzovanej verzii. Položíme si lano pred seba, prekrížime si ruky tak, aby pravá išla z vrchu a chytíme lano. Ruky narovnáme, nevytáčame. Vzniknú nám dve slučky. Tým vymeníme poradie tak, aby v strede uzlu vzniklo takéto kríženie lán. Niekedy nie je možné lodný uzol nahodiť z vrchu, napríklad na kôl, ale je potrebné ho uväzovať, napríklad v prípade stromu. Predstavme si, že toto je strom alebo kôl, o ktorý ho potrebujeme uviazať. Máme teda k dispozícii jeden koniec lana. Najprv si potiahneme jednu slučku okolo stromu alebo okolo kôla. Krátky koniec križuje dlhý koniec najprv z vrchu. Na druhý krát zo spodu, aby obidve slučky takýmto spôsobom prekrížil a zafixoval celý uzol, aby sa nerozplietol. Základom je z hora, z dola a potom krížom. Teším sa na ďalšie video a lúčim sa s vami. Čaute!